Čaute všetci, moje meno je Jasoviner a ja vás vítam pri tutoriále, ako si dať do hry GTA San Andreas Cleo mody. Ideme na to. Pustíme si internet a tuto si napíšete link, ktorý vám dám do popisku videa. Dobre. Tuto máme oficiálnu stránku Clea a tuto máte Download for GTA 3, to nie, Download for GTA Vice City, to nie, ale to zelené, toto GTA San Andreas. Takže klikneme na Download, dobre, počkáme. Otvoríme, tam čeština tu bude, to je pohodka, dáme ďalší. Teraz musíme nájsť tam, kde máme GTAčko a to urobíme ľahko, že? Dobre, a to urobíme tak, že keď tu musíme napísať tu, kde sa nám nachádza GTA San Andreas, tak urobíme. Dáme si internet do hentoho, toto zrušíme zatiaľ, to dáme tuto a teraz si otvoríme priečinok s GTAčkom, tak, a tuto, kde máte všetko, kde máte toto, GTA sa, tak kliknete potom na toto a dáte CTRL-C, dobre, CTRL-C. Teraz pôjdete naspäť do inštalačky, tuto, a dáte procházet a tuto to zrušíte, vymažete a dáte tu CTRL-V, to čo ste si skopírovali. Dobre, tak to máme. Dáme ďalší, tuto nebudeme nič, dáme ďalší a dáme instalovať. No už to máme nainštalované, dáme ďalší, toto si vypneme, no môžete si to nechať kľudne, ale ja to vypnem. Dobre, dokončiť. Teraz tu vidíte zložku Cleo, GTAčku, nič tu nie je, tu iba toto a porad by som vám ukázal, ako si nainštalovať aj mod. Takže ideme na to tiež. Tak dobre, keď už teraz máme nainštalované Cleo, tak môžeme ísť nainštalovať aj mod. Otvoríme si prehľadač a tuto si dáme link, ktorý vám dám do popisku videa. Toto je veľmi užitočný mod aj na misie, v singleplayeru. Dobre, takže tuto máme ten link a dáme download. Počkáme 7, 6, 5, 4. Tak, teraz keď to máme, tak stlačíme download. Teraz tu máme zložku Teleporto Marker. Teraz dáme kopírovať a dáme prilepiť. Dobre, teraz to máme tu. OK. Toto môžeme zrušiť aj toto. Dobre, tuto máme Teleporto Marker a tuto máme GTA San Andreas, nejak otvorím. Tu máme Cleo. Teraz si musíme otvoriť Teleporto Marker a musíme toto, alebo lepšie dáme kopírovať a dáme prilepiť. Dobre, teraz to tu máme. Vždycky Cleo mody sú na konci je .cs a majú takúto ikonku. No, dobre. Teraz si dáme, takto vypadá fotka, teda tuto napríklad označíte si, niečo si označíte a potom stlačíte tlačítko, ktoré vám za chvíľu ukážem a budete tam. To si rušíme a dáme readme. Keď otvoríme readme, tak si nájdeme, tak tu máme. Dobre, toto, čo som vám hovoril, tie tlačítka, tak
tuto ich máme. Jak vidíte, toto. To, čo je teraz označené. Musí stlačiť I a X v hre a proste premiestnite sa na ten jak vám to poviem označenie. Dobre, tak keď to máme, tak môžeme zrušiť a presuneme sa do hry. Dobre, teraz keď sme v hre, tak tu máme, to si nevšimate, ja to mám oranžové, ale ideme do hry, dáme New Game. Môžeme si dať aj uloženú hru, to je jedno, ale ja dám no. Dobre, máme tu jeho. Vypnem si zvuky samozrejme. Dobre, a teraz keď sme v hre, tak si označíme, dáme map a tuto si označíme napríklad tuto, tento C. Máme označené. Vy to budete mať červené, čierne, ja to mám takéto. A teraz dáme X a I. Teraz nám to zatmelo a sme tu. Je to veľmi užitočný mod, strašne moc užitočný mod, oplatí sa a nie je moc náročný. Dobre, takže ja dúfam, že sa ti video páčilo, zanechaj like, odber a zdieľanie. Čau.